Chystáte sa zatepľovať? Mali by ste si pripraviť poriadny balík peňazí navyše. Onedlho totiž vstúpi do platnosti zákon o miestnom poplatku za rozvoj. Ten dá obciam a mestám možnosť vyberať poplatky, ktoré predražia zatepľovanie až o tretinu. A najväčším paradoxom je, že sa to stane aj napriek predvolebným sľubom premiéra zatepľovanie dotovať. Ten zákon je podľa môjho názoru ako nedopečené kura. Pre rozvoj je potrebné investovať, ale nie zaťažovať. Takto sa pozerajú na nový zákon o miestnom poplatku za rozvoj odborníci, ktorí majú čo to k téme povedať. O necelé 2 mesiace začne totiž kontroverzný zákon platiť, aj napriek nedostatkom, na ktoré už dlhodobo jeho kritici upozorňujú. Platiť poplatok navyše nebudú iba tí, ktorí budú v najbližšej dobe stavať. Dotkne sa aj ľudí, ktorí sa rozhodnú rekonštruovať, napríklad zatepľovať. Mesto by nemalo brať od tých, ktorí de facto prispievajú na lepší vzhľad a bezpečnosť bývania. Pozrime si príklad. Štandardný 11-poschodový panelák sa rozhodnú jeho majitelia zatepliť. Ak je v ňom 44 bytov o rozlohe niečo cez 60 štvorákov a samospráva to zaťaží poplatkom len 10 eur za meter štvorcový, rekonštrukcia sa predraží až o 31 000 eur, čo je na každý jeden byt o 700 eur navyše. 30 000 je suma, ktorú vie ušetriť bytový dom približne za obdobie, na fonde oprav približne za obdobie 1 kalendárneho roka. Na Slovensku sa paneláky zatepľujú už 25 rokov. Zástupkyňa asociácie zatepľovateľov však tvrdí, že namiesto poďakovania dostali novým zákonom hotový úder pod pás. To je nepekný darček voči všetkým vlastníkom bytov a budov, ktorí sa snažia vlastné prostriedky použiť na zveladenie. Paradoxom je navyše aj to, že práve táto vláda pred voľbami na jednej strane sľubovala ľuďom finančnú pomoc pri zatepľovaní, na druhej strane však prostredníctvom novinky z dielne poslancov Choma Raši dáva možnosť samosprávam vyberať kontroverzný poplatok. Príliš veľa logiky to naozaj nedáva. Presvedčená som o tom, že tento zákon by bolo potrebné prehodnotiť. Vyzerá to však tak, že rovnaký názor má aj nový minister dopravy. Árpád Íršek tvrdí, že v najbližšej dobe sa plánujú zmeny. Vieme o tom, že nie je to dobré, takže poslaneckým návrhom to zmenia. Samuel Migál, televízia JOJ.